Narodil sa 8. júla 1948 v Bratislave. V roku 1966 emigroval do Izraela. Keďže ešte v čase dospievania v Československu sa Micha venoval brigádne profesii sprievodcu po Bratislave, v tejto záľube sa rozhodol pokračovať aj v Izraeli. Spočiatku sa zaoberal turistikou do celého sveta, pričom sa s izraelskou skupinou zúčastnil aj výletu, vtedy ešte do Československa. Sprievodcovaniu sa najskôr venoval popri práci v televízii, počase sa však začal venovať už len profesii sprievodcu. Píše knihy z tejto oblasti, venoval sa výuke nových sprievodcov, ktorí sú rôznych národností z rôznych kútov sveta. Sprevádza rôzne známe osobnosti a jednou z jeho posledných klientov bola aj naša pani prezidentka, pani Zuzana Čaputová. Micha Dór je našim dnešným hosťom. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Ja keď som si pozerala veci o vás, tak musím povedať, že váš životný príbeh, ale aj životný príbeh vašej rodiny by skutočne vydal na jednu neuveriteľnú knihu. Čo bolo pre vás také zásadné, keď sa obzriete späť? A možno by bolo fajn, keby ste našim divákom aj veľmi krátko vysvetlili pôvod vašeho mena, vášho mena, pretože vy ste pôvodne Schönhauser, však. Okay. Prečo Micha Dór? Micha Dór? Práve preto, že to meno tak jak tu, tak aj v Izraeli znie trochu ináč, než ľudia sú zvyknutí. Som sa rozhodol, že si zmením meno tak, aby sedelo a každému a lahodilo v ušiach. Uh-huh. A to bolo kedy? Je to dávno? Dávno, veľmi dávno. Prosto vy ste Micha Dór, odkedy si pamätáte, hej? Určite. A čo bolo pre vás zásadné v rámci tých vašich milníkov životných, keď sa pozriete dnes dozadu? Ja... Práve tá emigrácia? Tak tá bola veľmi dôležitý krok v mojom živote. Zmeniť stav, v ktorom som sa nachádzal, ktorý sa mi vôbec nehodil. Určitým spôsobom omezenie mojej slobody. Uh-huh. Či už ako občan, a ako Žid. A preto som sa rozhodol hľadať tomu riešenie. A odísť do Izraela bolo pre mňa riešenie. Prečo mladý Micha, možno mal 17 rokov, podľahol sprievodcovaniu. Vy ste už ako mladý muž, mladý človek sa venovali sprievodcovaniu vtedy po Československu. Koho ste vtedy sprevádzali? To boli delegácie zo škôl, mládežníci. Uh-huh. Moji rovesníci, dá sa povedať. Uh-huh. A vodili ste ich po Bratislave? Hlavne po Bratislave, áno. Čo vás na tom ťahalo? To bola kombinácia dvoch. Za prvé, mám to rád a vidieť miesta a ukazovať iným. A za druhé, rád sa delím s inými o to, čo viem a im ukazujem. Kam vodíte turistov dnes? Dnes? Po celom v Bratislave. Ja viem, vodíte ich po celom svete, ale v Bratislave? V Bratislave už skoro vôbec nesprevádzam. Ja robím iba tzv. Incoming, to znamená turisti, ktorí prichádzajú k nám. Uh-huh. Kam ich vozíte, alebo vodíte v rámci Izraela? Môžem vymenovať niekoľko tých najznámejších miest, ale vlastne nie je žiadne obmedzenie. Od severu až na juh, od východu až na západ. Samozrejme je to Jeruzalém, či už archeologické zaujímavé miesta, sväté miesta, Tel Aviv ako mladé mesto, ktoré priťahuje mladých. Príroda, ktorá je veľmi rôznorodá. Máme púšť, máme more, máme zelenú Galileu, proste všetko možné. Vy sa tuto na Slovensku a do Bratislavy vraciate v pomerne dlhých časových úsekoch, keď som si to pozerala. Ako sa mení tá Bratislava? Čo vás prekvapilo napríklad teraz, keď ste sa vrátili? Veľa mladých. Áno. Ich oblečenie. V akom zmysle? Idú s dobou. Uh-huh. To, čo vidím doma, vidím aj tu. Výstavba, mohutná výstavba, všetky tie vysoké budovy, ktoré sú v Bratislave a na okolí. To sa deje aj u nás samozrejme a tu proste ma to prekvapuje. Povedali ste, že idú s dobou, to čo vidím u nás. Človek by povedal, že Jeruzalém je nesmierne, tým, že je historický, tak je svojím spôsobom veľmi klasický. Čo tam vidíte? Čo keď tam prídem, ja vidím, ako vyzerá priemerná 30-ročná žena? 30-ročná žena? 30-ročná žena sa stará o seba, chce pekne vyzerať. Uh-huh. Väčšinou naše ženy pracujú, keďže ten ekonomický stav
je trošku ťažký, tak väčšinou obidve manželia pracujú, takže aj manželka pracuje. Práve vďaka, je to trošku záporne a kladne povedané, ale korone, veľa, veľa ľudí si zvyklo pracovať z domu. Home office. A nemalo z nich sa ešte nevrátilo. Takže aj manželia, aj manželky pracujú veľa z domu. Všeobecne manželka alebo žena bude pekná, bude upravená, chodí na nákupy, rada nakupuje šaty, presne ako tu. A vy hovoríte 6 jazykmi, aj hebrejsky. Ako sa človek naučí hebrejsky? Veľmi rýchlo, veľmi rýchlo. A ako ste sa vy naučili? Vy ste začali pracovať v kibuci, že? Keď ste prišli? Môj spôsob naučiť sa reč bol taký, že som pol dňa som pracoval a pol dňa som sa učil. Reč. Teraz my sme emigračná krajina, prichádzajú emigranti z celého sveta a preto sme vlastne vypracovali určitý spôsob, ako sa tá kvázi neznáma ťažká reč dá naučiť za 3 mesiace. Človek sa ju naučí za 3 mesiace, nestratí sa na ulici. A aby si vylepšil samozrejme kvalitu, tak robí tu takzvanú, je trieda A, a pak potom je trieda B, ďalšie 3 mesiace, ktoré sú, po pol roku ľudia už snáď neovládajú perfektne celú gramatiku, ale môžu sa už umiestniť na pracovisku. Špeciálne lekári a tieto akademické rôzne iné zamestnania, samozrejme, vyžaduje sa vyššia úroveň, aj to sa dá naučiť. Podľa jednej štúdie je izraelská metropola Tel Aviv najdrahším mestom pre život na svete. To je z roku 2021. Platí to stále? A ak by ste nás chceli pozvať do Tel Avivu, na čo všetko by ste nás pozvali? Tak začneme... A Jeruzalema, samozrejme. A Jeruzalema, OK. Tel Aviv, lomeno Izrael, nie sú lacné. Nie sú lacné. To je jedna z prvých reakcií slovenských alebo aj českých turistov alebo aj vôbec bývalého toho východného paktu. Ale zase na druhej strane, this is it. Ako, keď chce spievať, musí sa naučiť spievať. Keď chce prísť do Tel Avivu, tak áno, to sa zoberie, tak sú aj iné miesta, nie lacné na svete. Na druhej strane Tel Aviv je veľmi zaujímavé mesto. Za prvé pre mladých je veľmi obľúbené, pláže, večerná zábava, nočné kluby. Jedlo, kulinária, rôzne puby, čo mu vy hovorievate, niečo ako tie krčmy. A hlavne more, pobrežie, Tel Avivské pobrežie, ktoré, to nie je len more, to nie je len piesok, to je spoločnosť, to sú ľudia, to je tá atmosféra veľmi mladá a veselá. Jeruzalém zase, hlavne jeho staré mesto, okej. Okay? To je perla, to je jedna perla, ktorá bola pred 3000 rokmi založená a ešte aj dodnes je centrom, priťahuje ľudí, či už kvôli archeológii, či už kvôli historickým udalostiam, či už kvôli svätým miestam. 3 náboženstva, ktoré tam majú svoje sväté miesta, to je ako magnet. Ľudia sú tam vo vytržení. Ľudia sú vo vytržení, sa nachádzajú, ako povedať, na mieste, kde sa to udialo. Sa dotknú, sa môžu dotknúť toho, kde sa to udialo, kde sa to odohralo pred 3000, pred 2000 rokmi. So správnym podkladom, so správnym vysvetlením, ľudia sú fascinovaní. To je Jeruzalém, starý Jeruzalém. Ktoré je vaše najobľúbenejšie jedlo? Lebo hovoríte, že jedlá sú tam výnimočné. A na čo by ste povedali, že tak na toto určite choďte? Toto je typické. Tak to mi je ľahko povedať. No. Myslím, že som vám ukázal ako pred prípravu fotky. V lani som bol tu na Slovensku a som viedol také 2 kurzy, také určitý workshop o judaike ako takej. Čo je to judaizmus, čo je to všetko, čo s tým súvisí? A ako obyčajne, keď končíme nejaký kurz, všade na svete je nejaký prípitok, niečo, urobiť nejaký mejdán, nejaký žúr. A mňa napadla geniálna myšlienka, že zakončíme takýto kurz hodinou varenia. A keď varíme, samozrejme, že niečo židovské lomeno izraelské národné jedlo, a to ma práve napadá ako odpoveď, to je tzv. Šakšuka. Už samotný názov je dosť taký zvláštny a smiešný. Ľudia povedia, no to je obyčajné lečo s vajíčkami. Nie, to nie je pravda. To je niečo, samo o sebe má svoje pevné postavenie v rade ostatných jedál, šakšuka. A druhé jedlo, ktoré som mu vyučoval, alebo učil a naučil, aj sme to barili, aj sme to koštovali, to už je v celom svete známe toto jedlo odjak živa, už snáď aj stovky rokov, to je tradičné jedlo židovské, sa volá šolet.
Takže... A vy ste, vy to milujete tiež? Alebo vaše, to, čo vy máte rád? Mám rád aj šolet, mám rád aj šakšuku. A mám rád aj iné naše jedla. Všeobecne izraelská strava, skoro by som povedal, že je veľmi zdravá. Lebo na jednej strane sme hovorili o ženách. Naše ženy sú veľmi zanepráznené a život je veľmi rýchly. Nemajú čas robiť knedlové prozelo, alebo variť sviečkovú, alebo guláš. Naše jedla sú rýchle a zdravé. Veľa zeleniny, veľa ovocia. Veľmi veľa zeleniny, aj lekári doporučujú samozrejme, ale aj to, to sú naše možnosti. Máme veľa zeleniny a veľa ovocia, z toho rôzne šaláty, prívarky a podobne. Zoznam je nekonečný. Existuje niečo, čo by som nemala urobiť, keď prídem do Izraela, aby som domorodých ľudí neurazila? Veľmi jednoducho. Jedna z najčastejších chýb je, že ľudia prídu a navštívujú sväté miesta. Mm. Na jednom z troch náboženstiev. Pre muslimov, pre kresťanov a pre židov. Všetky tieto miesta majú svoj, ako sa hovorí, v Ríme buď Rímanom. Ani tu, keď idete do kostola, nehodíte s prepáčením v plavkách. Takže my očakávame, to je aj upozorenie mojich klientov, oblečenie podľa predpisu. Hlavne toto je ten taká achilová peta, toto je najcitlivejší bod. Viac menej. Vy máte ale výnimočných klientov, aj prezidentov, pána Kisku som videla, našu pani prezidentku. Čo ste si zapamätali? Čo vám dávajú oni? Nemôžem sa asi pýtať, že aký boli, alebo nechcem sa pýtať, zachádzať do toho. Ale čím oni obohatili vás? Nebolo to úplne nové pre mňa, ale mi to zase len pripomenulo, že také správne sa chovať. Aj pán Kiska, aj pani Čaputová, pani prezidentka Čaputová, počúvaním. To je jeden z veľmi dôležitých prvkov, čo si z tej návštevy pamätám. Ako pani prezidentka bola so mnou. Ja som rozprávala, ona ma počúvala. To nemajú všetci Slováci, hej? Sú zvedaví, pýtajú sa otázky, majú pripomienky a tak ďalej a tak ďalej. Lebo vidia úplne nezvyčajné veci pre nich. Dokázali by ste ešte žiť v Bratislave? Dokázali by ste sa vrátiť? Nie. Prečo? A teraz úprimne. Máme posledné 2 minúty. Môžete povedať. Čo sa vám najviac nepáči? Ste tu chvíľku. Skoro by som povedal to isté, čo mi vadilo predtým. To znamená nesloboda? Určitým spôsobom nesloboda, určitým spôsobom chovanie ľudí, určitým spôsobom znaky nejakého národnostného šovinizmu. Dobre, posledná otázka. A čo má mať naozaj dobrý sprievodca? Čo ste sa za tie dlhé roky, čo sprievodcujete, naučili? A čo učíte aj vašich žiakov, sprievodcov? Existuje niečo, čo by mal mať dobrý sprievodca? Že to vidíte, že toto bude áno, toto bude dobre? Tak tých ľudských vlastností je niekoľko. Presne ako som spomenul pani prezidentku, aj sprievodca musí vedieť počúvať, nielen rozprávať, musí vedieť počúvať. Musí vedieť aj rozlišovať medzi nimi. Kedy rozprávať a kedy počúvať. Musí byť ľudský. Musí... ako by som to povedal, splniť očakávania tých klientov, tých turistov. Aj keď nevždy je to možné. Ale dať tomu turistovi pocit, že robíte pre ňu všetko. Robíte mu všetko, čo sa len dá. Ukazujete mu všetko a samozrejme objektivita. Ja som veľmi objektívny aj v mojom živote, aj s turistami. Ja chcem, aby vedeli, že to, čo ja poviem, ako povedať, nemusia ma kontrolovať. Ak by ste chceli niekoho v tejto chvíli dnes pozvať do niektorej krajiny, kam by to bolo? Vo svete. Niekoho, kto ešte je, ako odtiaľ to myslíte? Z Bratislavy. Našich divákov, teraz vás sledujú a máte posledné slovo a máte šancu pozvať niekoho kamkoľvek na svete. Kam by to bolo? Izrael. Lebo? Preto všetko, čo sme povedali asi, že? Aj. A ešte je veľa ďalších príci. Sú veci, ktoré sú veci, čo človek cíti a nevždy sa dajú opísať.
Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. A ja ďakujem. Viem, že sa za chvíľku vraciate do Izraela, tak šťastnú cestu. Ďakujem. Nech sa vám darí. Nech sa darí aj vám, milí diváci, a veľa cestovateľských zážitkov.